Čo tu mám? Marek, ešte raz. Schod na iné miesto, tak aby prestál na pevnom. A urobíš to isté a tiež ešte pomôžeš. Veľmi rieši, keď na niečom stojí blbo sa ešte, keď na niečom stojí to je dobre. Ty sa postav tak, aby ona stala na pevnom a pomôžeš jej znova tým pohybom. Dobre, čo tu mám?